V centre voľného času Spektrum v Šali prebieha v týchto dňoch letný tábor. Deti si síce oddychnú od učenia, no nie od učenia sa rôznych nových praktických či kreatívnych vecí. Tábor trvá od pondelka do piatku, deti majú dvere otvorené už od 7 hodiny rannej, aby si pracujúci rodičia nemuseli robiť starosti s ich umiestnením. Snažíme sa, aby každý deň bol nejaký rôznorodý program. Napríklad dnes sme boli v kolkárni, tam sme niektorí skúšali prvýkrát v živote, tak sa im to veľmi páčilo. Boli sme v parku na ihrisku, mali sme výborné palacinky. A teraz popoludní, keď už sú trošku unavení, tak máme tvorivé dielne. Nemohli ťa strážiť starí rodičia? Nie, lebo jedna je veľmi ďaleko a druhá je v robote každý deň a ide do, tak ma sem prihlásili mamina a tato. Niektoré deti sú tu celý týždeň, niektoré len tie dni, ktoré rodičia potrebujú. Deti sa okrem hier vonku rady zabávajú kreatívnou činnosťou a tvorením rôznych drobností či darčekov. Vyrábam taký z korálikov, tak to celé to musím zaplniť a potom nám to zažehlia. A čo s tým potom budeš robiť, keď to bude hotové? Dám si to na krk. Super. Čiže náhrdelník? Áno, niečo také podobné. A vznikne z toho také nádherné srdiečko. Počúvaj, ty už máš frajerku? Nie. Pre koho to vyrábaš? Je to tajné? Nie, není pre niekoho z rodiny. To je taký obrázok so psíkmi však? Hej. Ale prečo si ich rozstrihala, tomu úplne nerozumiem. Aby z toho vznikli ako keby pucle. Mnohým chlapcom učarovalo dokonca štrikovanie na farbičkách. To je taký náhrdelník, si vyrobím. A aká to je technika, prosím ťa? Že takto okolo ceruzky prevlečete a toto spodne dáte sem. Ja robím tieto náramky hlavne pre tatina a pre maminu. A mamina asi nestihne mu robiť, tak jej spravím zažehlovačku. No to som si všimla, že toto má také chlapské farby, že to bude asi pre tatina. Áno, spravila som si aj pre seba, ale ten mi odpadol. A čo ste také zaujímavé jedli? Dneska sme jedli nejakú zeleninovú polievku a potom sme jedli palacinky. Čiže od toho ste mali všetci čokoládové pusy? Niektoré nie. Miestnosť o poschodie vyššie ovládli prevažne chlapci. Toto je 3D tlačiareň, kde vyrábame s pánom učiteľom. Čo? Také 3D obrázky. Že ešte ich naprogramujeme tých robotov, aby boli ešte taký lepší než minule. Peťko, my sme v takej počítačovej miestnosti, ale tak ja dúfam, že vy nehráte túto počítače celý deň. Nie, my sme tu iba tak, že že oddychujeme. Ináč hráme aj futbal, ping-pong. Aj backbinton? Áno. Najbližší tábor, ktorý chystáte, bude aký? No najbližší bude počas letných prázdnin, kde máme celé 2 mesiace pokryté. Michaela Matušková, televízia Krea.